Názov audioknihy 77 poviedok na večer Vianoci. Podtitul Starodávne rozprávky kratšie. Názov série Poviedky na večer Vianoci a toto je 7. diel zo 7. Vydavateľom je Robert Hodoshi, takisto i interpretom. Robert Hodoshi spolu s mnohými ďalšími sú autormi, ktorí sa postarali o to, aby vznikli v slovenčine tieto nádherné poviedky. Príjemné počúvanie. Táto audiokniha obsahuje najkrajšie poviedky a rozprávky z celého sveta, ktoré boli známe pred rokom 1910. Tieto poviedky vás zavedú nie len do sveta zvierat, kráľov a princezien, ale predstavia vám aj rôzne príbehy ľudí z minulosti. Príbehy vás poučia a aj pobavia, napríklad o drakoch, bosorkách, obroch a troloch. Kniha 77 poviedok na večer Vianoci je 7. zo série 7 kníh, ktoré spolu obsahujú 400 mystických poviedok. V tejto sérii sú kratšie z nich od 102. do 178. zo 400. Ich dĺžka je 4 až 6 strán. Všetky sú zoradené od kratších po dlhšie. Najznámejšie z nich sú Cisárove nové šaty, Cínový vojačík, Mlynček Mel, Tri malé prasiatka alebo Pán kocúr v čižmách. Táto audiokniha je venovaná všetkým, ktorí majú radi slovenský jazyk. Poprípade ho študujú a vedia, čo to znamená, keď si niekto trochu popustí úzdu svojej fantázie. A presne s týmto sa stretneme v týchto poviedkách. Kratšie starodávne svetové rozprávky z knihy 77 poviedok na večeri a noci. Autori Andrew Lang a Robert Hodoshi. Číta Robert Hodoshi. Druhý diel zo 400. Andrew Lang. Srbská poviedka Najlepší klamár na svete. Počet slov 1320. Sample complete. Ready to continue?